dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer, čau. Ahoj, ahoj. Ahoj, čo, ja som Adela. Ja som rada ťa poznávam. Ja keď som chodil, som si akože robil, ne že robil srandu, vieš, ale mal som rád čierny humor proste. Však na tom nič není. Ale akože nemôže človek zdravý rýpať až do neho moc, vieš, čo no myslím. No veď to, že kde je ten odhad? Potrebuješ vedieť aj mantinel, ale každý má inak posunutý. Ja s mojimi kamarátmi mám veľmi posunuté mantinely, by som povedal, že není sú tam. Ale nemôže cudzí človek dojsť za mnou a začať si robiť srandu, vieš, úplne. Jasne, že teba by som to bral, lebo ťa uznávam, ale proste... Nie, tak to je všetko asi vec takého odhadu, ale potom aj rozmýšľam nad tým, že či iní vozičkári nie sú na to citliví, že si robíš takúto srandu. Alebo či to každý berie. Áno, každý, ne, asi. Ale ja neviem, ja som taký proste, vieš, a s tým nespravíš nič s tými, že druhými, keď to neberú, tak nech ma nesledujú, alebo... Alebo nech sa so mnou nestretávajú. Ale ja sa málo stretávam s vozičkármi. Ale poznám aj ľudí, ktorí sú s nejakým handicapom a podľa mňa sú úplne super. A ešte treba brať dovej, že čo je handicap? Ja keď sa tak na seba pozerám, tak našlo by sa niečo a ja si... No poď do mňa. Ne. Ne, ne. Ja som si nevšimol nič. Nič si nevšimol, ne. Že? Ja si tam nedovidel. Teraz asi, hej. No, tak ale... Tak sa odbrzdíš. A čo, nemám sa kam sa nemám nakláňať? No nepridaj takto rýchlo dopredu, lebo môže sa prekotiť dozadu. To je taký športový, on strašne rýchlo ide nazadne. Takže takto buď naklonen, áno, super. A kľudne chod do tej schodky. A teraz, že ľavou rukou, pravou rukou držíš a pravou točíš. Ľavou točíš dopredu. Tak a tu iba drž, áno. Aha, teraz sa vlastne takto točí. Jasné. Aha, to je dobré. Jaká pekná vozičkárka. Nebudeme spolu chodiť. Počúvaj. Tvoja manželka ona nie je vozičkárka. Teraz nepríde. Vieš si to predstaviť? Vo všetkých smeroch. Že spolu by ste tak... Ne, není, není. Ona je zdravá, chodí. Aj... Šilha. Ne, ne, šilha. Tak, a má to, prepáč, teraz akože v rámci čierneho humoru, má to nejakú výhodu mať muža vozičkára? Schudla. Ježiš, ja som mal väčšiakú trému, keď som sem išiel. Strašno z teba. Ale prečo? To ja neviem, mám taký rešpekt, ty keď si, ma ty si mi volala. No, vtedy. To som bola ja. No. Hneď som si ťa uložil. Prvú som si udal, že Adela. Ty si ma uložil. Adela jedna som si ťa dal. Ich máš viac? Ne. No. Však sa ozvi sa niekedy, veď však... vybehneme pôjdeme niekam. Spolu do... tak akože... Pôjdeme spolu do kina. Ja mám zadarmo. Ale neviem, či ti bude vyhovať predná rada. To by sme mohli skúsiť.